Ahoj, ja som Marek, dnes je tu so mnou na našej lavičke po novom Petronella a rovnako Škoda Octavia RS IV kombi. No a prečo ťahať auto s batohom, myslím kombi, do hory? No pretože, či chceme alebo nie, napriek jej hybridnému pohonu, je to 245 koní a odznačík RS. Áno, nie je o jazdení na čas, nemeriame stopkami, ani o jazdení na nejakú hranu a limit auta, ale o navnímaní jeho fungovania tak, aby som vám to vedel maximálne zodpovedne sprostredkovať. Asistenčné systémy. Lane assist off, side assist off, front assist off, jazdný režim sport, hybrid, ASR vypnuté. Tak teraz môžeš ten elektrický punch posielať na ten predok bez obmedzenia fešanda. Hojojojojoj, ale to bola veľká pasovačka s tou prílnavosťou teraz. Ale už keď sa chytí, tak to má fakt, že silu. Normálne nechápem. Tie brzdy sú také nejaké odťažité, že až na úplne naozaj razantné zašlapnutie to funguje. No, ale tie výjazdy teraz dobre s tým vypnutým ASR-kom. Dobre moja, poď. A drž sa teraz. Ale áno, tá ťažká rytka sa posunie, keď treba. Ale treba vedieť kedy. Dobre. Napriek tomu sportu je to celé také mekšie. Ale zase, ježiš, no zase tá brzda pod plynom. Ale inak dobre si poradia tie brzdy, dobre. Joj, pasuje sa s tým trakciou. Síly má dosť. Elektronický stabilizačný systém je stále prítomný. Hoj. Ale už keď to človek zošlapne tú brzdu, tak funguje. Posed za volantom, veľmi príjemné áno, uchop volantu rovnako áno, riadenie trochu odťažité, ale áno, dá sa na to spoľahnúť, rozmiestnenie pedálov, v tomto prípade iba malé áno. Bočné vedenie sedadiel veľmi dobré, čiže áno, fakt sú dobré tie sedačky. Sila a ťah motora. Hybridná kombinácia, prekvapivé áno, vzhľadom na to, že ten systémový výkon je 245 koní, ale tá elektrina tomu dáva oveľa väčšiu razanciu. Zvuk a prejav motora veľmi, veľmi vzdialené nie. Zvuk výfuku, nie. Nepočuť vôbec nič. Znútra. Práca automatické prevodovky v tom automatickom režime a v jazdnom režime šport, áno. Pádlami, ktoré sú na volante, zase tie plastové motýliky, nie. Brzdy silne pritlačené, áno, treba na ne fakt riadne šlapnúť. Podvozok v jazdnom režime šport stále nie je natoľko tvrdý, aby som to pomenoval ako, alebo nazval to športovým autom. V každom prípade, v súvislosti s tým, aké to auto je a čím je, je to dostatočné, áno. A tá zadná náprava si ľúbi tak ukročiť vďaka tomu batohu vzadu, čo má ten kombík. Pneumatiky v relatívne úzkom rozmere 225x40x19 a obúva to Goodyear Eagle F1. Zásadná vec, pokiaľ ide o benevolenciu elektronických kontrolných stabilizačných systémov, za predpokladu, že používame pedál brzdy a pedál plynu zvlášť, nie súčasne, tak je to áno. Ako náhle si pod plynom jemne pribrzdí, okamžite bere výkon, takže v globále za mňa počas tej jazdy príliš starostlivé nie. Alcantara na palube? Áno. Škoda Octavia RS IV kombi, čiže hybridná verzia praktického pološportového rodinného kombiku. Škoda Octavia RS v tomto podaní, ja to vnímam ako taký veľmi, veľmi komplexný balík
mnohých faktorov, ktoré by mohli zveľadiť rodinný život ako taký. Toto auto vo mne evokuje viac tú rodinu ako ten šport, ale tie športové vlastnosti, ktoré má, alebo nazvime to tie zábavné dynamické vlastnosti, ktoré má, sú obrovskou pridanou hodnotou pre napríklad rodinný výlet, pretože pokiaľ už sa niekam cestuje, všetka tá praktická časť príde na svoje a popri tom si ten vodič, pretože nemusí to byť vždy len otec všakže, príde na svoje aj pri tej dynamickej jazde, napríklad na nejakom horskom prechode v zákrutách. Takže toto spĺňa absolútne perfektne a čo sa týka všetkých možných vymožeností, výbavy a simply clever riešení, tak to už je debata na iné video. Škoda Octavia RS Hybrid Kombi, pološportová, nabíjateľná, veľmi pragmatická rodinná záležitosť.